Dnes by som vám chcela predstaviť môj odbor lesník-lesnícka prevádzka. Naša škola vznikla v roku 1796 a zakladateľom bol František Wiesner. Dnes sídli na Hradnej ulici v Liptovskom Hrádku. V rámci školy sa chodieva na praxe. Na začiatku roka sa v prvom ročníku chodí týždeň na prax. My sme boli v Prosieckej, Kvačianskej a Žiarskej doline. O mesiac neskôr sme boli v Nižnej Boci a v Malužinej, kde sme uhazovali haluzínu na kopy po ťažbe dreva, kopali poľovnícky chodník v Malužinej a pripravovali pôdu pre prirodzený obnov. Taktiež máme aj individuálne praxe, kde chodievame do semenolesa na jochy. Aby sme sa stali súčasťou cechu lesníckeho, museli sme absolvovať školské imatrikulácie a zložiť slávnostný sľub. Imatrikulácie začali pri historickej lesníckej škole, kde sme zložili slávnostný sľub. Po zložení sľubu sme išli v sprievode mestom za spevu žiakov. Následne sa vrátili do školy, kde každý jeden žiak splnil otázku alebo úlohu a dostal pasovací dekret. Naša škola ponúka rôzne zaujímavé krúžky ako trubačský, poľovnícky, športová streľba, včelársky a mnoho ďalších. Mňa najviac zaujal trubačský krúžok, ktorý vedie riaditeľ školy inžinier Edmund Hatier. Vďaka krúžku sa môžeme zúčastniť na mnohých súťažiach, ale aj na rôznych poľovníckych podujatiach, ako napríklad Nedeľa svätého Huberta v Pribiline. Súčasťou školy je aj vodičské oprávnenie na auto, traktor či motorku. Autoškola sa robí už v 2. ročníku. Škola je vybavená aj trenažérmi. V 3. ročníku si môžeš spraviť pľúčicky preukaz a v 4. ročníku aj zbrojný preukaz. Škola vám poskytne množstvo poznatkov, ale aj nezabudnutelných zážitkov. Verím, že vás naša škola zaujala a tešíme sa na vás. Ďakujem za pozornosť.